A po nástupe teda, keď som si chytil ten prvý dotyk s volantom a zbadal tú palubnú dosku, tak sa mi to zdá teda naozaj veľmi krásne vypracované, všetko vidieť s veľkými písmenami. Výborný je ten volantik, taký akurát do ruky, a som sa dočítal aj to, že je vyhrievaný, alebo teda môže byť vyhrievaný. Výborné bolo štartovanie, nemusel som používať žiadne kľúče, nič, len som tuto prehodil na D-čko a tým pádom auto bolo spojaznené, alebo už potom podľa pokynov, čo dám, tak sa to auto chová. Keď chcem zaparkovať, tak tu je na pravej strane P-čko a tým pádom je už auto vypnuté a človek môže spokojne odísť. Na tomto displeji tam máme všetky informácie o jazde. Je tu vyhrievanie sedadiel, sú tu spotreba, ujazdené kilometre a tak ďalej. Tuto vidíme, že máme na odkladanie kávičky alebo nejakého nápoja. Tuto sa dá nabíjať aj telefón len tak vložením. A nado mnou tuto hore je panoramatická strecha, čo je tiež veľká výhoda, tak ten pocit z žitia s prírodou je veľmi dobrý. Mne sa to veľmi páči.